Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Dnes sme sa vybrali do plaveckého krasu a mali by sme vidieť také veci ako Jelenia hora, Javorinka, Mon Repos či jaskyňa Deravá skala. Vyzerá to na krásny, ale poriadne mrazivý deň. Vystúpili sme na tzv. Jeleniu horu vo výške 461 metrov. Je odtiaľ to krásny výhľad na Plavecký hrad a hovorí sa, že je to jedno z najkrajších miest v Malých Karpatoch. My budeme teraz pokračovať na krasovú planinu Javorinka. Ďalšou našou zastávkou je bývalý pálfiovský poľovnícky zámoček Mon Repos. Postavili ho na prelome 19. a 20. storočia. Neskôr slúžil ako turistická chata. Vyhorel, zostali z neho len takéto základy a časť zrúcanín. Vedľa sa nachádza horáreň s pálfiovským erbom. Naše potulky plaveckým krasom sme zakončili v jaskyni Deravá skala. Nie je to typická jaskyňa, má skôr charakter skalného previsu a nie je to ani kvapľová výzdoba, ale v zime tu nájdete takéto parádne ľadové cencule. Jaskyňa Deravá skala je aj významným archeologickým a paleontologickým náleziskom. Našiel sa tu napríklad hrod mamutieho kla alebo čeľusť jaskyného medveďa.